kľúče a séria Fiat Black Cat. Vhodné sú najmä na lov s umelými nástrahami, ako sú veľké plandavky, gumené ripery či wobblery. Samozrejme, dá sa použiť aj pri love iných dravcov, napríklad lavandy. Black Cat tiež je skutočný pracant s perfektným ukladom plasca. Osadený je 7 oceľovými kľúčkami. Bežne toto chlapi používajú, že dajú toto na pole a natiahnu na ramienku na jednu stranu, druhú stranu, je také kolózy vzniklo. Toto tam používajú. To je 50 centov? Môžeš potom do stranu do menu investovať? No, nemáme, ale naraz všetko si počítate, alebo každý osobitne niečo? Každý osobitne. Dobre, takže tu je ukáž všetko svoje. A toto je med. Med, tak. Tak? A tak, hej? A ešte neviem, či všetko. Zmršťovačka bola. Dobre. Ona by som vedel. Kde sa kľudne ešte rozhľadniť? Neviem, či teraz je tu Black Pearl 90, je tu 90 Black Pearl. Čekaj, oni tak by kúpili. Na